Dám ti teraz dve najdôležitejšie rady pri obchode. Jedna z tých rád je práca s tichom a druhá je správne kladené otázky. Tá prvá, práca s tichom, je dôležitá práve pri obchode z toho, ak chceš zdôrazniť niečo, čo je dôležité, o čom rozprávaš, alebo chceš, aby ten klient sa zamyslel nad tým, čo si položil, akú otázku si položil, alebo čo sa ho pýtaš. Veľmi dôležitá aj práca s tichom je vtedy, keď položíš otázku, alebo chceš od neho riešenie. Hej, tým pádom ten prvý, ktorý začne rozprávať, hovorí sa o tom, že prehral, ale tam je dôležité o tom, aby on sa zamyslel a povedal to správne. Tá druhá vec, presne správne kladené otázky, je to, aby tá otázka bola kladená k veci, bola otázka kladená k tomu, čo sa chcete dopýtať a zistiť. Hlavne tie kladené otázky správne sa pýtajú pri potrebách zákazníka, potrebách klienta a potom pri nastavovaní toho daného služby, produktu, ktorý nastavujete, tak aby ste vedeli správne sa dopytovať toho klienta tak, aby ten klient bol spokojný a odchádzal s tým, že má to, čo chcel. To sú dve základné a veľmi dôležité rady v obchode.